Výborné výsledky domácich predošlých zápasoch a kvalitný súper prilákali na štadión peknú návštevu. Zdôrazňovať, že mikulášsky a košický hokej má úzke väzby, je nosenie dreva do lesa. Už v minulosti množstvo Liptákov hrávalo v Košiciach a aj v dnešnom stretnutí mali Liptáci mužstve hostí svoje zastúpenie. Prvá tretina domácich totálne zaskočila, na jej konci svietilo na tabuli skóre 0-4. V kabínach bola určite napätá atmosféra, ale do druhej tretiny nastúpili Liptáci ako vymenení. Mnohokrát len smola zastavila nádhernú útočnú akciu a tak po druhej tretine ostalo skóre nezmenené. V poslednej časti zápasu domáci aspoň vylepšili výsledok a gól na konečných 1-4 bol odmenou za ich snaženie. Nie v každom zápase nastupujú traja bratia, tak sme túto možnosť využili a dvom z nich položili rovnakú otázku. Poprosili sme ich o krátke zhodnotenie výkonu svojho mužstva a výkonu svojho brata v súperovom drese. Vedeli sme, čo Mikuláš hrá, ešte doposiaľ neprehral. Dali sme rýchle 4 góly a ja si myslím, že to rozhodlo dnešný zápas. Stretávali sme sa na ľade dosť často s obidvoma bratmi, ale vravím, boli málo na ľade. Keby boli viac na ľade, tak určite ukážu viac toho, ale to je voľba trénera a ja si myslím, že keď dostanú viac priestoru na ľade, tak pôjdu hore. Košice nás prehrali, nemali sme žiadnu šancu, oni začali korčulovať, prehrali nás rýchlymi nahrávkami a prejkami. Brat hral veľmi dobre, je dobrý korčuliar a dal pekný gól, na jeden nahral, takže nie je o čo. A výkon brata vo vlastnom mužstve? Tak hrali sme spolu celý zápas, hral sa nám dobre až na to, že sme boli málo na ľade, ale inak bolo to dobre. A ako dobre sa nám javí aj to, čo nám povedal kapitán domácich ako reakciu na skutočnosť, že v minulých dňoch zhoreli žiacke šatne z výstrojov. No je to pravda, sme to rozobrali tú situáciu s chalami dneska do obedu v kabíne a ja poznám situáciu v týchto ročníkoch základných škôl, údajne tam sú profinančné problémy, určite vieme o tom, že tie výstroje si hradia vlastne rodičia sami, tak sme sa rozhodli prispieť, dúfam, že to tým chlapcom a respektíve tým deťom všetkým pomôže. Ostáva už len dúfať, že počin družstva mužov bude mať aj ďalších nasledovníkov a našim najmenším sa tak zmiernia výdavky na znovu vyzbrojenie. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.